Želatína proti vráskam. Mýtus, ktorému veria milióny. Zdá sa, že je to jednoduché. Jedz dezerty so želatínou a vrásky sa vyhladia. Milióny ľudí veria, že je to domáci kolagén, ale je to prázdna nádej. Želatína sú obrovské molekuly bielkovín. Organizmus ich nedokáže využiť pre pokožku alebo vlasy. Prejdú cez stravenie a fungujú ako obyčajný proteín, určite nie ako kolagén. Čakať zázrak od želatíny je to isté, ako natrieť si tvár mrkvou a dúfať, že pokožka zhnedne. Kolagénové peptidy sú však niečo iné. Sú to malé fragmenty bielkovín, ktoré ľahko prechádzajú do krvi a spúšťajú tvorbu vlastného kolagénu. Vedecky dokázané, skutočne vracajú pokožke pružnosť, vlasom silu a klbom pohyblivosť. Práve preto sme vytvorili kolagén podľa Bolotova. Je to hydrolyzovaný morský kolagén so zinkom a meďou, formula, ktorá sa vstrebáva niekoľkonásobne lepšie a pôsobí presne tam, kde treba. Pokožke, vlasoch a klboch. Chcete skutočne vrátiť pokožke mladosť a zabudnúť na vrásky? Pripravil som pre vás podrobné informácie. Napíšte do komentára slovo kolagén a ja vám pošlem všetky detaily.